Ty si už aj počas vysokej školy bola si, aj počas svojho štúdia si bola v Dánsku? Ja som tam ešte bola na strednej Na strednej škole, škole. čiže vlastne to bol pol rok počas tretieho ročníka strednej školy. Jasne. Takže tam si aj spoznala dánsky vzdelávací systém a to ťa asi tak viac nakoplo k tomu, že mení to slovenské školstvo, ktoré vieme, že je podimenzované a má množstvo chýb. Prečo si vybrala ten neformálny, to neformálne vzdelávanie a prečo nie je možno skôr ísť do toho školstva, ako to poznáme cez nejakú pedagogickú školu a podobne? Tam práve ako keby v tom dánskom vzdelávacom systéme som nevedome prišla na to, že ako to môže fungovať, ako to vzdelávanie môže vyzerať a že to vzdelávanie tam naozaj tvorí vnútornú motiváciu ľudí. Že tam sa ako keby máš pocit, že tí študenti samozrejme chodia do školy častokrát s nechuťou, neradi sa pripravujú, neradi sa učia, že nie je to tam zase, že tí ľudia sú iní ako tu na Slovensku, ale zároveň, že chápu, že sa učia sami pre seba a že chápu, že to je ako keby, musí to vychádzať z ich vnútornej motivácie, že sa chcú ďalej rozvíjať, posúvať a učiť tie jednotlivé vedomosti a nadobúdať ich. A následne, keď som prišla na Slovensko, tak vtedy ja som si myslela, že veď táto pol roka aj ten školský vzdelávací systém zmenil, ale nebolo to úplne tak. A snažila som sa práve prejsť tej frustrovanej mladej dievčiny v puberte na práve dievča, ktoré môže skúsiť niečo zmeniť. A chcela som skúsiť a trochu to Dánsko priniesť aj na Slovensko. A v tom období, ako keby, že ešte nedospelého dievčaťa, mi prišlo jednoduchšie vytvoriť niečo separátne, ako priamo ako keby meniť niečo v tom formálnom vzdelávaní. A ono postupne sa aj organizácia Ambitious vyvíjal a menil. Že najskôr to boli témy rôznych workshopov, rôznych diskusí. Potom sa vytvorili z toho ročný komplexný rozvojový program, ktorý beží aj dnes. A samozrejme, každým rokom ho inovujeme, zlepšujeme. Ale teda stále v tom neformálnom vzdelávaní vytvoriť niečo nové, je jednoduchšie cez ten neziskový sektor, ako keby, ako hneď meniť ako keby to celé vzdelávanie v rámci Slovenska. Takže preto som sa rozhodla ísť do neformálneho vzdelávania, ale môjim cieľom aj do budúcna, aj teraz, je práve aj meniť to formálne vzdelávanie, pretože ak chceme vidieť tú zmenu pre všetkých ľudí na celom Slovensku, tak inou cestou to naozaj nejde.